V nedeľu 18. mája usporiadal miestny šachový klub Považské Podhradie 15. ročník turnaja štvorčlenných družstiev v Rapid šachu. Tento turnaj sa každý rok koná na počesť Gustava Bielika, zakladateľa šachu v Považskom Podhradí. Turnaj bol súčasne majstrovstvom Trenčanského kraja v Rapid šachu družstiev. Na turnaj si prišlo zahrať 108 hráčov rozdelených do 26 družstiev. Teraz je účasť celkom pekná, minulý rok bolo 22 družstiev, ale už sme mali aj 36. To tu praskalo vo švíkoch. Hráči prišli z celého Slovenska od Bratislavy až po Čadcu, dve družstva pricestovali aj zo susednej Českej republiky. Hralo sa na 9 kôl švajčiarskym systémom tempom 2x15 minút. Ten švajčiarsky systém zabezpečí, že dáva dohromady tzv. Páruje družstva približne rovnakej výkonnostnej kategórie podľa uhraných bodov. Takže stále hrá všetkých 26 družstiev, ale o nasadzovanie sa postará počítač, ktorý to na záver celé vyhodnotí. Tie družstvá, ktoré vyhrávajú, tie sa stretávajú na prvých šachovniciach, na prvých doskách, na prvých stoloch a tí, ktorí prehrávajú, sú zase v tom rebríčku nižšie, takže nakoniec vznikne viac menej objektívne hodnotenie poradí. Favoritom turnaja bol určite Marian Jurčík z Čadce. Akých tu máte dnes súperov? Je to vyrovnané, sú to rýchle partie, môže sa stať všetko, ako sme síce prvý nasadený, naše družstvo z Čadce, ale rešpektujeme silu superov, je to vyrovnané, tu sa môže naozaj stať všetko. Takéto turnaje vám k čomu pomáhajú? Takéto turnaje to je skôr taký relax, máme nedeľu, voľno, tak prísť si zahrať, skúsiť vyhrať nejaké ceny a vždycky hráme aj pre radosť. K titulu veľmajstra mu už veľa nechýba. Treba osobný ratingu hrať, ktorý uhratý mám, a potom treba spraviť 3 špeciálne turnaje medzinárodné, z ktorých mám splnený jeden, čiže ešte mi chýbajú 2. Za to sa udeľujú normy, čiže 2 normy mi chýbajú. A mám rating a 1 normu. Turnaj vyhralo s prehľadom extraligové družstvo z Čadce v zložení Peter Šváňa, Jerguš Pechač, Martin a Marian Jurčíkovi, ktorí získali 31 bodov. Na druhom mieste skončilo družstvo zložené z extraligových hráčov, ktorí si dali názov Pitný režim. Tretie miesto si vybojovali dubnícki záchranári, ktorí sa zároveň stali aj majstrami Trenčanského kraja. Šachový klub Sparta Považská Bystrica skončil v tomto turnaji na druhom mieste. Prišli ste si zahrať ku konkurencii? Áno, prišli sme si zahrať do Považského Podhradia. V podstate v okrese Považská Bystrica sme 2 šachové kluby. Sparta Považská Bystrica, my máme viac ako 40 členov, hráme 1., 2., 3., 4. ligu. Prvá liga sa hrá Trenčanský, Nitriansky, Trnavský a Bratislavský kraj. Takže máme veľmi dobrých súperov, kvalitných. Akí sú tu hráči, alebo vaši súperi? Tak máme kvalitné zastúpenie na tomto turnaji. Prišli v podstate aj zo zahraničia, z Čech tu na hráči. A sú tu na hráči z prvej ligy, z extraligy tu nám máme hráčov. Takže je to veľmi kvalitný turnaj obsadený, čo je v podstate aj už tak predzvesť, že je to 15. ročník, že tu nachodia a že sa to darí. Turnaj sa niesol vo férovom a uvoľnenom duchu, preto hráči radi chodia do Považského Podhradia.